A ľudia, práve sme tam prinútili dneska budeme hrať rekle jak vždycky. Takže proste dáte like odber a poďme na to. Jdeme. A ináč dajte odber, aby som sa do konca mesiaca dá odberať ľudia. Takže to je fajte overáme, čo povedať. Ideme na to. Sakra. Ideme. To spajka chcem lezenčiť, pokiaľ to pôjde. Ale už to spajka, tak ja 2 sú rád, takže všetko. Kde spajk, kde je? Ne, to je má. To mi dá ránu, sakra. Ne. Sakra ľudia. Tak dáme si ešte jedno kolo. A potom mám ešte poviem také veci. Dýchorou. To je náhodou. Dýchorou to dáme, ne? Poď sem. Ale ja chcem toho spajka zabiť. Sakra, ja už som aj spajk, nie? Takže, kde máme? Počkaj, ja tu dám star drop, aby vedeli. Som tam bol. Hej, on to má neznášal. Brda. Ne. Sakra. Tak ľudia, pokiaľ sa chcete pripojiť do môjho klubu, tak slá mesiac potržitko klub. Teda potržitko klub. Lajko potom si myslím, že mám iba Brawl Street, tak by sa divil, ale ja mám gold. Dajte like, odber a ja sa s vami lúčim.